Neverím, že toto video idem točiť. Ahojte, je nedeľa a teda necelý týždeň do našej svadby. My tu máme ešte takýto bordel, to sú všetko veci, ktoré bereme na svadbu. A začína sa nám teda takýto veľký týždeň, kde budeme ešte veľa vecí zariaďovať, behať po veci a tak ďalej. No a už včera sme začali prvou takou svadobnou vecou a to je to, že sme dali našu Bambi ostrihať, aby bola krásna na našu svadbu, keďže budeme mať Bambi aj na našej svadbe. Nebude tam samozrejme stále, pretože hlasná hudba na psie uška nie sú úplne ideálne. Boli sme ju teda dať ostrihať, vyzerala predtým nejako takto a teraz vyzerá nejako takto, má tam mašličky, je to predsa dievča, takže bude takáto moja družička. A je to vlastne také naše chopaté dieťa, takže tak. No a dnes je nedeľa, ja idem na svadobnú pedikúru, takže ideme aj spolu s Davidom. Tá pedikúra bude trvať iba možno nejakých 40 minút, takže on sa zatiaľ prejde s Bambinkou a potom budeme mať takú oddychovú nedeľu. Ešte nejaké veci budeme určite vybavovať. Máme nejaké dotazníky vyplniť od dodávateľov. Akurát videomaker nám poslal. Pýta sa nás na nejaký taký štýl videí, aký sa nám páči. Čiže k tomuto si ešte sadneme a chceme si ešte dnes tak nejak oddychnúť, aby sme zajtra potom vyrazili. Ideme po moje svadobné šaty, aj po oblek a potom už ideme na Oravu, kde bude aj svadba. A potom nás každý deň už niečo čaká, bude to taký zhon, ale nechceme sa nechať tým nejako tak stiahnuť, chceme aj vedieť oddychovať, aby tá sobota nebola taká, že si tak vydýchnem po celom týždni, práve že tá sobota má byť takéto gro, že tam smerujeme, tam sa tešíme, takže poďme na to, začína náš svadobný týždeň. Tu mám závoj a tu mám šaty. Akurát cestujeme a ideme do Levic po Davidkov oblek a zistili sme takú jednu vec, že ja nemám úplne biele šaty. Tento svadobný salón má šaty, ktoré sú biele, ale nie sú úplne také biele ako napríklad biely papier kancelársky, pretože taká biela farba zvýrazňuje v tvári zelené odtiene, žily, modré odtiene, takisto kruhy pod očami fialové a že ten človek vyzerá tak trošku mŕtvolne. A vlastne keď je tá farba, napríklad toto je taká istá farba, ako mám svadobné šaty v podstate, že je to vlastne taká prírodná biela, aj toto je tá biela, čiže je to úplne že biela farba, ale je tam taký jemný, možno teplejší odtieň. No a zistili sme, že Davidková košela je proste úplne že čisto biela a v celom tom salóne, keď som mu priložila len na vešiak, tak vyzerala ako fialová. A normálne to tam celé svietilo. Neviem úplne, že či zožneme light ivory, lebo ivory zase je tmavá farba, to už je krémová farba. Takže snáď to nebude úplne problém a že tá ivory nebude zase nejaká tmavá. Takže so svadbou prichádzajú rôzne takéto mini detailové problémy, ktoré žiaľ treba vyriešiť, lebo mať vedľa seba fialovú košelu určite mať nechcete, takže snáď to vyriešime. No a dnes cestujeme teda na Oravu a budeme ešte dorábať výzdobu. Jednu časť výzdoby sme si robili sami a uvidíte, bude to veľmi krásne. Musíme ísť ešte po biely sprej, pretože ideme takú ešte jednu vec presprejovať. No a zajtra to už ideme v utorok teda chystať do stodoly, ideme to tam zavesiť a už pomaličky budeme prenášať všetky veci. Akurát sa nachádzame na nábreží Oravskej priehrady v Námestove a dali sme si kapučíno, čakáme na stretnutie s DJom a ideme si upresniť vlastne všetko ohľadom svadby, čo chceme, aby hral, čo nechceme, aby hral, takisto ešte nejaké upresnenie k svadobnému tancu prvému a tak celkovo, takže takýto svadobný týždeň je celkom nálož. Boli sme ozaj ešte na fare do obeda a pán farár bol strašne zlatý. Ešte sme boli aj v kostole si tak prejsť, že ako by sme to chceli. Ideme mať ešte stredko, posledný krát si prejsť náš svadobný tanec a požičiavame si od jednej pani také zrkadlo, ktoré prenajíma a potom ideme už do stodoly teda zdobiť. Ajoj. Dobre, poď, zastavíš. Tak v strede, hej? Dobre, čo je dôležité? 2, 4, 4.
Naplňame si to malé bublifuky takýmto veľkým bublifukom a máme ešte aj také 4 stroje na bublifukovanie. A ešte máme aj také iné bublifuky, no. Takže máme 3 verzie bublifukovania. Máme stredu, ja mám ešte mokré vlasy a prišiel nám balíček s menovkami, takou látkou na takú konštrukciu a však ukážeme si to. Všetky tlačoviny máme od Silvii Brezianskej, ktorá robí nádherné všetko. My máme teda oznámenia, teraz ideme mať tie menovky. Láska, chop sa jednej stuhy. Bambi aktívne otvára s nami. To je krásne. Natali kúpané. Pani sa nás pýtala, že či ideme trénovať na svetlúciu. Ja som jej povedala, že Svätojanská noc je bližšie, takže trénujeme na Svätojanskú noc a teda chceme si týmto pozametať rozbitý tanier, lebo pani tam dáva takú metlu, na ktorej je taká ešte babika vyrobená, že ona to dáva vyrábať proste takej pani a že či takú metlu potom využijeme a vravím, že no, že nie, takže si donesieme nejakú našu, dáme tam bielú stuhu a tak, no a potom tú druhú metlu potrebujeme, lebo v tanci rodičovskom, svadobnom tanci majú Davidko s ocinom takú jednu pasáž, kde hrajú akože na gitaru, ale hrajú na metly. Takže tak moja pleť začína pleťovať. Ešte včera som bola taká, že som trošku panikarila, som si písala s četom, že čo budem robiť s touto podnosovou vyrážkou a povedal, vyzerá to dobre, dávajte si na to ľad, zápal zrejme ustupuje, že vyzerá to veľmi dobre. Netlačte, nechytajte si to, takže nechytám, no dobre, teraz som to chytala, ale inak nechytám. Každopádne som riadna frajerka, lebo ja som si dneska normálne zabudla dať všetky krémy. Toľko toho je, že proste človek zabudne si dať aj krém, no tak sa starám o tú pleť pred svadbou. Ale nie, no proste prídem domov, si to tam všetko vyidentifikujem a bude dobre. No a ideme domov, ideme si trošku oddychnúť, dnes máme stredu a je taká, že by som povedala aj, že jedna z tých oddychovejších dní, že včera to bol masakér, dnes to bol taký pohode deň, zajtra budeme roznášať koláče, to bude také trošku náročnejšie, ale budeme ich rozdávať vlastne až po obede, takže do obeda máme také, že pohode čas. Naši šli na spoveď, my ideme do obeda na spoveď zajtra. No proste každý deň niečo, takže nevesty budúce, pripravte sa na to, že je toho dosť, že také doťuky, ale tie doťuky sa nazbierajú v ten posledný týždeň svadobný, čiže to vyzerá, že je toho riadne veľa. Takže týmto celým som chcela povedať, že sa na ten týždeň treba pripraviť a hlavne treba byť pozitívne naladený, však láska. Presne tak, a keď sa niečo nestihne v jeden deň, tak nevadí, stihne sa to ďalší. Presne. Stihne sa to proste ten ďalší deň, akože nenechať si všetko na ten posledný samozrejme, lebo piatok je taký, že už by sa malo tak viac menej, hej, dajme tomu, že chillovať, aby tá sobota bola taká, že bola energia na to. Čiže aj toto si hovorte, že proste pokoj, akože všetko sa stíha. Vy už len keď sa ráno zobudíte a máte naozaj nejakých 16 hodín do večera, tak joj, to sa stihne toho strašne veľa. No práve sme vyzdvihli príručníky na Orave vyzdobené a sú krásne. Dobre, tak mysleli ste toto spolu. Akorát sme v Krive a je streda, nie štvrtok. A chystáme ešte vlastne náš stôl biely. Nad nami nebude kruh, ale budú tam iba taký rebrík a nad tým budú visieť tieto kvietky. Takže ideme ešte dovyrábať. No a tam je Bambi urobená. To
Ten zajko je krásny. My sme akurát išli vyzdvihnúť všetky výslužky, takže ideme to nejako skúsiť narvať do auta. Kúpili sme si kebab. Na Orave je o 50 centov... Nech to vykrikuje. Na Orave je o 50 centov lacnejší ako v Bratislave. Myslela som, že bude lacnejší ešte trošku, ale nevadí. 106. Ešte jednej družičke dávam darček, lebo nemohla ísť na rozlúčku. Ideme do Krivej, bola u nás návšteva, už nám boli blahoželať dopredu, lebo oni nemôžu ísť na svadbu, lebo v ten deň ženia syna, moja birmovná, a ešte vlastne jeden ujo, ktorí idú im na svadbu, lebo vlastne oni akoby skôr mali oznamenú tú svadbu, tak prišli zablahoželať, takže to bolo veľmi milé a už sme sa tak rozprávali, že čo oni majú na svadbe, čo my máme na svadbe. Máme piatok, ja akorát idem na nechty a nesiem tú postavičku na tortu, pretože naša nechtárka nám robí víkendy bar. My teda budeme prichádzať tu. Toto je hlavný vchod. Zajtra budeme manželia. Áno. Ideme dať maminkom kytice a ockom poukážky na pobyt s maminami, takže poďme na to. Ideme. Davidko má moju svadobnú kyticu. Vyzerá to tu nejako takto. My ideme zamknúť a zajtra čo bude party. Hot party. Ešte musím vyželiť tieto 3 župany, ktoré sú pre moje úžasné družičky. A toto mám ešte také šaty, ale tie si chcem dať akože asi na druhý deň po svadbe. Tu má Davidko ešte takú náhradnú košelu. Mám taký župan, že dlhý pozem, saténový, ktorý už mám asi, že od vtedy, ako som bola skúšať svadobné šaty, to som si ho kupovala. Ale mám ešte taký vlastne... Tieto župany mám prenajaté zo Silky Day Atelier a mám o nich prenajatý ešte taký veľmi špeciálny župan, tak ten uvidíte na mne zajtra a je taký pompezný, takže uvidím, že ako kedy si ho dám, lebo akože on je taký tylový a uvidíme, že či mi nebudú z toho nejako elektrizovať alebo krepatiť vlasy, takže potom by som si dala ten môj saténový a iba na chvíľočku ten taký, lebo keď si ho dám, tak ja sa už cítim, že mám svadobné šaty, on je taký fakt, že no uvidíte, krásny.
picking orange skies, feeling super childish. I'm Donald Glover. Let's go for my mother. Like where you at tonight? Got no alibi. I was all alone with the love of my life. She's got glitter for skin, my radiant beam in the night. I don't need no light to see you shine. It's your we were just two lovers. Feet up on the dash, driving nowhere fast, running through the summer. Radio on blast, make the moment last. She got solo power, minutes feel like hours. She knew she was last. Can you even imagine falling like I did for the love of my life? She's got glow on her face, her glorious look in her eyes. I can't do I was all alone with the love of my life. She's got glitter for skin, my radiant beam in the night. I don't need no light to see you Milí sledovníci, poprosili som veľký aplauz, veľký potles pre našich organizátorov za ich úspešne otancovaný prvý spoločný tanec. Tak poprosím ešte raz veľký potles. Bola to jazda všetkých jazd. Bola. Je tak štvrt na 5 a my ideme spať. Láska, bolo to úžasné. Bolo to veľmi Milujem ťa.